Katka Koščová vyrazila na turné, kde prezentuje svoj nový album. Jeden z koncertov odohrala aj v našom meste. Takmer po roku opäť vystúpila v Poprade. Čo si tentokrát pripravila, sa už o chvíľu dozviete. Katka Koščová sa vybrala vlastným smerom a ide jej to skvele. Pokračuje v našľapnutej kariére. Som si prosto povedala pred pár rokmi, že dosť, že prosto tých kompromisov stačilo a že si to ideme robiť presne tak, ako chceme. A tak nás to najviac baví a má to celé stúpajúcu tendenciu prekvapivo, takže sa veľmi tešíme z toho. Pre fanúšikov si pripravila viacero noviniek. Nový máme album Oknom, ktorý vlastne teraz prezentujeme na tejto šnúre. A nové je to, že hrám s kapelou zrazu, lebo doteraz som sa tomu tak trošku vyhýbala. Alebo teda s takou kapelou, ktorá má kontrabas, bicie. A pribudol aj ďalší nástroj v podaní Michala Červienku, ktorý v kapele hostuje. Trošku taký posun nastal v tej našej muzike, že sme sa opäť trošku viacej možno dostali do tých žánrov, ktoré nás bavia. A zrazu sa nám žiadalo mať tam akordeón a Michal je úplne skvelý na toto, naozaj taký, že virtuóz. Katka Koščová priniesla do nového albumu väčšinu textov. S hudbou sa pohral klávesák Daniel Špiner, s ktorým sa autorsky doplňajú. Dano naozaj je nesmierne šikovný, je veľmi empatický a myslím si, že sme si veľmi sadli hudobne aj ľudsky. Čiže on presne vie, čo vlastne chcem tými piesňami povedať a vždy to oblečie presne tak, ako si to ja prajem. A ako prijali nové skladby diváci? No, výborné. Výborné ako všetky ostatné. Beautiful music. Krásna muzika, fantastická speváčka, je to veľmi dobrá kapela. Veľmi rád som si ten album vypočul naživo. Naozaj som príjemne prekvapený. Má to myšlienku, sú to texty, ktoré majú čo povedať a vidno to aj na tej Katke, že vlastne spieva od srdca. A hudobníci sú samozrejme fantastickí. Momentálne kapela prezentuje svoj 5. album, no blížia sa Vianoce, kedy je čas na ich koledy. A určite chystáme aj tento rok vianočné koncerty po celom Slovensku a zároveň od začiatku decembra do nejakého 10. decembra budeme na Čechách s kapelou Neřeš koncertovať, takže sa to potom takto nejako prestrieda, že potom sa vrátime na Slovensku a budeme hrať naše vianočné koledy.